Zdravím, tak opäť som tu s môjim projektom Food is Free Slovakia. Jedlo zadarmo. Takže naša záhradka, všetko tu rastie. Včera som to pekne okopal, vypol burinu z väčšej časti. Rastú nám tu uhorky, paradajky, slnečnice, reďkovka, kukurica, hrách, mrkva, rôzne kapusty, planty, šalát. Je to tu vlastne voľne prístupné, takže pokračujeme v doterajšej práci a činnosti. Hovorím, ktokoľvek by sa chcel prísť, tak môže prísť do Dunajskej Lužnej, nájde nás tu a môže si potom, keď už bude úroda, môže si prísť natrhať, nazbierať. Takže všetko nám tu rastie krásne, kvitne. Na paradajkách máme malé paradajčky, zelené, takže pomaličky bude úroda. Myslím si, že reďkovky už tiež pár dní, takže ktokoľvek by chcel prísť, môže si natrhať, nazbierať, odniesť. Takže takto pokračujeme. Ktokoľvek chce sa inšpirovať, nech sa inšpiruje. Môže sa inšpirovať, môže si urobiť presne takúto istú záhradku hoci kde na Slovensku pre všetkých ostatných ľudí. Takže tak. Ktokoľvek by chcel čokoľvek, môžete robiť, môžete dávať jedlo zadarmo, ľudia môžu jesť, trhať. Takže takto pokračujeme, aby ste videli, že projekt funguje, beží ďalej. Veľakrát sa mi stáva, že keď niečo robím v tejto záhradke, ľudia sa zastavia, pristavia, pýtajú sa, čo to je, na čo to má slúžiť, ako si to predstavujem, ako to má fungovať. Pýtajú sa na to, informujú sa. Možno v niekoho očiach pôsobím ako blázon, že také niečo robím. Ja sa za blázna nepovažujem, síce každý z nás je nejakým svojím spôsobom blázon v niečom alebo v istých veciach. Takže možno v tomto som ja blázon, že chcem proste, aby jedlo bolo zadarmo pre všetkých ľudí. A odštartoval som tento projekt, takže v očiach tých, ktorí si myslia, že takéto niečo nie je správne, nie je dobré, alebo vymýka sa všetkým pravidlám, tak som blázon. Dobre, tak vám ďakujem pekne, majte sa, čau čau.